povedala pre tých, ktorí nevedia, že sú to fazulky, ktoré môžu byť aj dobré, aj zlé. Takže ty povieš, že to znáš všetkých okolidúci a povieš k tomu ešte, že dneska Varčaka Genda, čaute. A dneska sme si pre vás pripravili Jelly Bean Challenge. Zdravím všetkých okoloidúcich, moje meno je Phoenix z Bfox a ja vás vítam u ďalšieho videjka. Dneska je tu môj parťák Gendio, Čaute. Gendia si môžete pamätať z ochutnávky sveta, kde sme ochutnávali rôzne sladkosti. Dneska budeme s Gendiom ochutnávať Jelly Beans. A akou formou ich budeme ochutnávať, to vám povie už Gendio. No, vlastne tak, kto by náhodou nevedel, čo sú to Jelly Beans, sú to fazulky, ktoré sú vlastne aj dobré, niektoré aj dobré, aj zlé. A budeme ich ochutnávať takou formou, že vlastne nasypeme si ich tuto do myštičky krásnej. Ja ich tam už rovno nasypem teraz. Tak, a počkať, ešte tam sú nejaké prilepené. A few moments later. No a vlastne, jeden z nás si zavrie oči, vyťahne si jednu fazulku, stade to. A s tými zavretými očami bude hádať jej príchuť. A keď uhádne príchuť, má jeden bod. A keď tú fazulku akože prehltne, ale nevypluje, tak má druhý bod. Čiže za jednu fazulku môže jeden získať 2 body a vlastne na konci, kto bude mať tých bodov viacej, tak vyhráva. My sme si hodili mincov a prvý na rade je Gendio, takže ideš. Nejakú si vytiahnem, ty zatiaľ povieš, takže ukážem mi na kameru, ukazujem presne. No. Daj. No. A toto by mala byť... Nehovor. Mala byť... Aha, ja už viem, čo dobre, to je. daj mi to sem. 3, 2, 1. My si mohli nejakú vodu doniesť. Ešte som to nerozchýtil. Je to akože... Dá sa to zjesť, ale nie je to jedna z tých dobrých. Tak počkaj, hádam pri chuť je to... Mne to bude... To je párka. Je to párok? Áno, je to párok. Ja, ty kokos. Sausage. Hej. Ja som si myslel najskôr, že to buď hlina, alebo dažďovka, lebo to tak chutilo, ale ku koncu som úplne cítil chuť toho párku s horčicou. Tak proste som dal párok. Takže mám 2 body, zjedol som. Takže je Som to na rade ja. 2-0, takže vyberáš. Dobre, máš fazulku. Ti dám ten oný. No. Dobre, ja už viem. Takže vyzerá to takto. Tak, dobre. Tu, zober si ju. No, že. No. Som zvedavý. To som fakt zvedavý. Zlé, čo? Je to korenie. No. Áno, čierne korenie je to. No a teraz či ho nevypluješ. Ako to chutilo? Ja som nikdy čierne korenie nejedol akože samotné, takže... Najskôr, keď som si to dal, tak mne to úplne chutilo, ako mal teraz Gendio ten párok, úplne mi to chutilo ako párok. Potom počasie som si myslel, že to je pizza, ale to som si uvedomil, že to tam vlastne ani nie je. Ale potom to začalo tak štípať a už som si tak domyslel, že toto čierne korenie, lebo raz som ho milo zjedol z polievky a presne mi to pripomenulo tú hnusnú chuť. My s Gendiom sme sa ešte tak rozhodli, čo sme zabudli spomenúť, že budeme hrať vlastne až dovtedy, dokým niekto nenazbiera 10 bodov. Ja som teraz dostal 2 body, Gendio už má tiež 2 body, takže je to remíza a si ty na rade. Takže ja si niečo vyberiem, dúfam, že je to dobré. Dobre, mám, neviem čo to je. Daj, ja to ešte ukážem lepšie divákom. Takže páči. Díky. Vieš čo to je? Nie. Počkaj, aby som to nevidel. Boha. To je hnus. To je šušeň, nie? Nie, to je šušeň? Čo to je? Neuhádol som. Earthworm. Prehltneš to? Dáš to? Hej, počkaj, toto ešte. Už sa mám len za zubami, dobre. Takže momentálny stav je 3-2 pre Gendia, ale teraz som ja na rade, takže ideme na to. Dobre. Takže, ukážeme. Krásna barva. No, daj si. Toto by malo byť... Ňam, No, niečo to dobré. To je dobré. Hej, to máš dobré, Rozmýšľam, že čo to je.
Ja si asi typnem melón. Čo melón? Nie. Mal by to byť citrón. Lebo bolo to celé žlté a citrón je tiež takto celý žltý. A toto má červené flaky a toto také žltkasté, takže by to malo byť citrón. Takže stav je 3-3 a Gendio si na rade. Dobre. Že fazulka vyzerá nejak takto. No. Môžeš ísť na to. Som vedavý. Nevyzerá to dobre. Ešte som to nerozkúsol. Ňam, toto je dobré. Toto je dobré, toto je dobré. To je mega dobré. Ja sa rozhodujem medzi dvoma vecmi. Buď to je tutti frutti, alebo je toto candy floss, takéto cukrík. Ale je to tutti frutti? Nie, je to banána. Banán? Banán. Takže stav je 4-3 pre teba. Áno, asi na rade, keďže tentokrát som neuhadol príchuť, ale bolo to dobré. Jedno. Ďakujem, ja si to tak. Ja si to prezriem, dobre. Daj mi krabicu. Dobre, papaj. Asi viem už. Asi viem. Som úplne taký zamyslený, rozmýšľam nad tou príchuťou. A je to zlé, nie? Nie je to až také zlé, ale asi to sa dá Jedna z tých zlých, nie? Dažďovka? Nie, zle. Bolo to hnedé, takže buď to je párka, alebo špína. Hlina proste, hlina. Stav je 4-4. A si na rade. Takže je to veľmi napínavý zápas, stále remíza, takže si niečo vyberiem, dúfam, že dobré. Mám takto z rožka, z konca. No, ukáž. Fazulka vyzerá nejak takto. No. Si ešte pozriem, čo by to mohlo teoreticky byť. Je to dobré. Je to dobré. No. Musím porozmýšľať. Jablko? Nie, bol to ten candy floss. Ježiš, ja som to chcel dať, ale chutil mi to ako jablko. Takže 5-4 pre Gendia. 5-4 pre mňa a ideš. Máš tu čest vybrať si fazulu. Dobre. Ukážem to. No, páči. No, ja už viem aj čo to je. Viem čo to je. Uj. Viem čo to je, no. Chudák, tak sa trápi. Je to ten ušný mas? Nie, je to čo si hovoril, je to earthworm, je to tá dažďovka. Takže stav je nerozhodný 5-5 a si na rade. Vôbec nevieme uhádnuť tie príchuťe. Fazulka vyzerá nejak takto. No daj. A díky. môžeš mať 2. Hej. To je dobré. Mňam! To chutí jak čaj. O, to je škorica. Štípe tak svinia. Čo štípe? Je to škorica, že? Ťažko povedať, neviem. A keď... Typujem škorica, je to škorica. A hej, je to škorica. Ja si som si myslel, že to je ono, pretože... Možno na začiatku úplne sladké, chutilo to jak čaj. A cítil som tam aj škoricu, ale začalo to trochu páliť, ako škorica. Takže to bolo dosť ľahké. Takže mám 2 body, koľko to je? Takže je to 7-5 pre teba. Áno, 7-5. Takže som na rade, idem. Paši. Ďakujem. Takto. Dobre, ja si to prehliadnem, no môžeš. To by malo byť... To je dobré. Hej, je to dobré? Ja si typujem, že to je ten candy floss. Nie, zle. Bolo to takéto farby. Neviem teraz, čo to je asi... Znova ten citrón? Asi citrón, no. Neviem. Každopádne je to jedno, pretože si typoval zle. Takže tým pádom je to 7-6 pre teba. Kamo, ja viem, čo to je, ešte to nepoviem.
Fuj, to je mydlo. To je mydlo. Je to mydlo? Hej, je to mydlo. Úplne, ja keď si umývam ruky a čúcham si ich, tak presne to mám púca, ono to úplne, ono tak trochu štípe, ale také divné, aké by ste olizli mydlo proste. Genďo je už vo dosť výraznom vedení, lebo je to 9-6 pre teba. Podľa mňa už si určite vyhral. No, Ja som na rade. Ideš. Takéto niečo, no. Ja asi viem, čo to je, neviem, asi viem. Fuj. To je to skazené vajco. No, malo by to byť ono. Fuj, aké. Ako to chutí, ako, no, mňam. Je to. Je to buď ten, Zjedol som to. hej? No. Ale to musíš rozžúvať. Nevadí. Je to skazené vajco. Je to buď skazené vajco, alebo už má... Je to 9-8. 9-8. 9-8. Takže stále sa hrá. Stále môže vyhrať ešte. Ešte poznatok. Teraz až uhádnem príchuť, alebo ju zjem, tak vlastne som vyhral, pretože hráme do 10. Takže si vyberem. Pazúka vyzerá nejak takto. Takže tešik. Díky. Fuj. Nie. Nezieš to. Fuj, ja to nebudem jesť. Kde je nejaká ona? To vyplú na zem alebo na stôl. Fuj. Daj mi vodu. Fuj. To je skazené vajco. Je to skazené vajco. Alebo šušeň. Nie, skazené vajco. Aké to bolo farby? Hej, asi máš pravdu, je to skazené vajco. Fuj, to chutí jak vajcovka, keď ti prdne do ksichtu niekto. Takže získal si tak či tak jeden bod. Je to... Takže ja ti gratulujem, si vyhral. Ďakujem. Máš tu čest pogratulovať mi. Ak sa vám dnešné video páčilo, určite ho ohodnoťte lajkom. Ak ste na tomto kanále noví a zaujala vás naša tvorba, určite sa prihláste k odberu. A čo, Genďo, chceš ti niečo skázať divákom? Rafaelo. Čus! Prečo som povedal Rafaelo? Fuj, toto bolo tak hnusné. Kamo, ja by... Jak to padlo zrazu. Dobre, fuj, ja to idem vyhodiť, ja to nechcem.